Pozývame vás precvičiť si svoju predstavivosť. Sa na chvíľku zasnívajte. Predstavte si, že sedíte na mítingu, ktorý vyzerá takto. Tento meeting má jasný cieľ a agendu. V priebehu mítingu si overujete a vracate sa k tomuto cieľu a sledujete, ako ste sa k nemu priblížili. Každý z vás je pozvaný k tomu, aby rozprával, aby priniesol svoje nápady, myšlienky, komentáre, čokoľvek mu beží hlavou. Keď rozprávate, ľudia počúvajú, dávajú vám priestor a nikto nekradne debatu. Zároveň aj vy úprimne počúvate a zaujímate sa aj vy, aj ostatní o to, čo si všetci ľudia na meetingu myslia. Snažíte sa dôjsť k najvhodnejšiemu riešeniu spoločne. No a potom sa na tom najlepšom možnom riešení spoločne aj dohodnete. A na záver dostanete, aj ostatní dostanú otázku, ako sú všetci spokojní s výsledkom tejto debaty a tohto meetingu. Ako vám to znie? Nedobre. Mne tiež. Na takomto meetingu je cítiť prítomný rešpekt, dôveru a naozaj taký ten záujem o spoluprácu. Veľmi je tam prítomný partnerský prístup. No a keď si kladete otázku, že kde viete takéto meetingy zažiť, tak kde? Tak napríklad aj vo firmách s koučovacou kultúrou. Toto je koučovacia kultúra. Level up pre vašu firmu. Pre čísla, ktoré sledujete a pre ľudí, na ktorých vám záleží. Zdraví vás Vierka A Martina, dve profesionálne koučky, ktoré svoje koučovacie kilometre nabehali vo firmách a s lídrami. ktoré spája vášeň pre ľudský, rešpektujúci, efektívny a hlavne výsledky prinášajúci prístup k práci s ľuďmi. Tak sme si povedali, ako fajne môže vyzerať meeting vo firme s koučovacou kultúrou. No a okrem toho sú tam ľudia motivovaní, angažovaní, prinášajú vlastné riešenia, sú samostatní a majú silný ownership. No a ak si teraz hovoríte, že super, že má takto nastavených ľudí, že to je parada, ale čo čísla a čo výsledky, tak Matěj, prosím ťa, povedz, čo tie čísla, čo tie výsledky. OK. Tak podľa štúdie ICF, Medzinárodnej federácie koučovania, 54% vysokovýkonných firiem majú silnú koučovaciu kultúru. A na druhej strane, medzi firmami, ktoré silnú koučovaciu kultúru nemajú, vieme označiť ako high performing firmy 29%. Takže 54, 29. Máme aj čísla. Už sme povedali o číslach, povedali sme o tom, akí sú ľudia a ešte stále sme asi nevysvetlili, že čo to tá koučovacia kultúra je. Tak, čo povieš? Ideme na to? Poďme na to. Ja by som to rozdielala na dve časti. Kultúra, koučovacia. Kultúra hovorí o tom, ako po firme veci robíme, ako riešime, ako k sebe pristupujeme, čo sú také nejaké možno naše hodnoty. A koučovacia hovorí o tom, že využívame koučovací prístup, koučovacie zručnosti, využívame coaching pri rozvoji v procesoch. A predsa ešte stále možno to nie je až také hmatateľné, že vlastne ako to teda vyzerá, tak možno skús, Vierka, si predstaviť, že robíš v takej firme a že čo tam zažívaš možno iné. OK. No, ak sa do takej firmy dostanete a nikto vám nepovie, že tam taká kultúra je, vy si to viete všimnúť. Napríklad na tom, že ľudia si aktívne pýtajú feedback, spätnú väzbu a tešia sa z toho, keď ju komunikujete, lebo vedia, na čom sú vďaka tomu, podporujú to lepšie vzťahy a zároveň vedia meniť veci k lepšiemu. Keď sa dostanete na hodnotiaci pohovor, tak nie je hodnotiaci, ale je rozvojový. Čiže nedostanete možno informácie o tom, že ako robíte veci zle, ale skôr sa pozeráte na to, že ako ich môžete robiť lepšie, kam smerujete, čo k tomu potrebujete, čo už k tomu máte. Vo firme s koučovacou kultúrou sa ľudia veľa pýtajú, takže budete dostávať veľa otázok a veľa budete počúvaní. A ľudia sa budú na vás pozerať s takouto dôverou, že máte všetky svoje schopnosti, rozum a na to, aby ste akékoľvek situácie vyriešili. Rozmýšľam, či ešte niečo také, čo chceme spomenúť. Možno učenie sa z chýb. Čo sa deje, keď sa stane chyba? No, bežný postup, možno ho máte zažitý, možno nie, dúfam, je, že stane sa chyba a začne sa rozpitvávať a hľada sa vinník a čo všetko zlyhalo. Vo firme s koučovacou kultúrou sa povie, OK, tak to sa udialo a začneme sa zamýšľať nad tým, že ako to chceme vyriešiť, ako to má vyzerať, keď to bude vyriešené, čo všetko pri tom vieme použiť, do koho vieme zapojiť a koľko nám to možno bude trvať
tak všeobecne akože skôr sa pozeráme na to, že toto sa stalo a nejdeme do minulosti, že prečo sa to stalo, ale pozrieme sa dopredu, že ako to chceme vyriešiť a ako sa tam dostaneme. Mhm. Okay. A možno ešte efektívne porady, ale o tom sme sa už bavili Hej. v úvode, keď sme si trénovali predstavivosť. To je asi v tomto prvom dieli všetko. Ak vás to zaujíma, tak určite nás sledujte naďalej, lebo viac do hĺbky pôjdeme v nasledujúcich častiach. Budeme sa tešiť. Ahojte. Čaute.